princíp telo pre mňa priblíženie sa k 2 až 3 silovým tréningom týždenne, ideálne pod vedením fyzioterapeuta, aby sa tie cviky cvičili správne, aby sme si neublížili. A cca 150 minútam aerobnej aktivity. Beh, bicykel, prechádzka a tak ďalej. Ale teraz treba chápať jednu zásadnú vec. Že to neznamená, že keď vy ste sa nehýbali doteraz, že zajtra toto začnete robiť. Lebo vám to po týždni prestane fungovať. A nebudete to robiť. Toto by mala byť vec, ku ktorej sa postupnými krokmi dostaneme. A tak, aby vás to bavilo. To je to najdôležitejšie, lebo keď to budete brať ako nejaký challenge, ako nejaké instantné riešenie, ktoré musíte urobiť, nebude to fungovať. Vy to chcete, aby ste to robili dlhodobo. Čiže starostlivosť o telo znamená budovať silné a funkčné telo. Tak.